napím sa v pôde? Nie, nemôžeš sa napiť. Už vtedy sa môžeš napiť, keď už je fakt, že bude veľmi zle. Daj to do piče. Padová voda mi pomáha viac ako mlieko. Áno? Padovú vodu nemáme. Dávaj ty kokot. Počkaj, daj si dá nohu. Ideme na to. Koľko bude tam? Neviem. Štyria. Klipujte to. Dávaj. Hris. Poker face, dávaj, musíš. Ale je, žúvaj. Nič. Čo to znamená? Nie. Pre teba. To není